Nič hrozné som neurobil. Ross, ty si jej lajkol všetky fotky na Instagrame. Ale prosím ťa, Rachel, to nie je pravda. Nelajkol som jej všetky fotky. A vtedy sme spolu nechodili. Bolo to 5 minút po našom rozchode. Vieš čo? Nemôžem sa už viac pozerať na ten tvoj ksicht. Nikam nejdem. Urobím, čo len budeš chcieť. No tak, Rachel, čo mám urobiť? Mohol by si vymazať. Všetky sociálne siete. Čo to znamená? Že už neuvidí moje memečka na Facebooku. Takže urobíš to kvôli mne? Urobím to. Všetko vymaže? Aj Instač? Ako zistím, čo mal na obed? Uvedomuješ si, že týmto sa vrátiš do stredoveku a neuvidíš ani Chandlerové vtipné príspevky? Nepočúvaj nič ju. nezmazuj. Nevie, čo od teba žiada. Uvedomujem. Pozri, nepotrebujem online život, ak mám po svojom boku teba. Pamätáš na naše prvé selfie, ktoré mám stále ako tapetu? Odteraz to bude jediná fotka, ktorej dávam svoj like. Oh.